Prečo námestovo? Odpoveď veľmi jednoduchá. Kočkovce skončili, Považská Bystrica skončila, Banská Bystrica sa nikdy nekonala. No a bol som v Močenku 1997, festival Gorazdov Močenok. A tam som povedal mladým, čo prišli, že verím, Pane, nebude a že nie je. Pozerali na mňa, že či to myslím vážne a prišli dvaja chlapci, ktorých som ich nepoznal. Dnes viem, že to bol Maťo Pinzík a teraz ma prizavuje Jaro, spomeniem si za chvíľu na prezvisko. A mi hovoria, že choď do námestova za primátorom Krušinským a festival bude. No a mali pravdu. Jaro Poláček. Šanca pre lásku bol nápad Ďura Matyho z košického zboru Dominik. Vlastne Dominik prišiel na festival Verím, Pane 1991 do Horných Kočkoviec, 92 takisto. A niekedy v 93. myslím sme spolu sedeli v Trenčianskych Tepliciach po koncerte Dominiku. A rozprávali sme sa o festivale Verím, Pane, o tom, že čo ďalej, ako ďalej. A Ďuro hovorí, no Slovensko celé nemôže prísť na festival Verím, Pane, tak poďme s festivalom za Slovenskom. A tak vznikol projekt putovného festivalu, ktorý ale dostal názov Šanca pre lásku. A vlastne išlo o 5 kapiel, ktoré 10 dní za sebou hrali 10 koncertov v 10 slovenských mestách. Tento projekt končil, myslím, niekedy v 94. bol prvýkrát a v 2000-2001 už si nepamätám, myslím, šla posledná šanca. Prečo sme kratší? No, vypadlo nám ubytovanie a začíname mať problém, kde ubytovať účastníkov festivalu, pretože všetky školy sa modernizujú a triedy začínajú mať tie drahé zariadenia, kam sa nečudujem riaditeľom, že nemajú vždy odvahu pustiť účastníkov festivalu. Človek nikdy aj v tej dobrej vôli najlepšie sa môže všeličo stať a sú to veľmi drahé zariadenia. Takže odrazu ten tradičný spôsob, ktorý sme používali, že sa spávalo v triedách a v telocvičniach, už odrazu má veľmi malú kapacitu tu v Námestove. A tak sme si povedali, že provizóriu tie 3 dni festivalu, a teda 2 noci, ľudia aj muzikanti skôr vydržia ako 5 alebo 6 dní, tak preto 3 dní. Ľudia, ktorých mám rád, ľudia, ktorí majú radi mňa, to teda tradičné doma je doma. A aj muzika, samozrejme. No a potom neopakovateľné udalosti pri koncertoch, ktoré sa opakujú, ale jam session napríklad, MM show a kadečo, neopakovateľné veci, ktoré sa práve stanú, práve teraz, práve tu, úžasné. Dnes si isto nenechám ujsť svetú omšu už o pár sekúnd, či minút. Nenechám si ujsť koncerty dole, aj keď pravdepodobne nebudem na všetkých, no a samozrejme klubové pódium, lebo sa obávam, že asi budem moderovať. A možno nie, ale isto to bude.